Prajem vám požehnaný čas. Tento deň pršaný, niekde máte možno slnko. Musím urobiť isté prehlásenie za svoj kanál, za svoju službu, ktorá je veľmi dôležitá, pretože sa nám tu dejú vážne veci. Ja to, čo som povedal aj tomu bratovi, povedal som, že styčujem červenú vlajku v jeho službe, lebo najprv sme ho bránili, že neudáva dátumy a teraz začal udávať dátumy. Takže ja sa musím verejne oddeliť od služby brata Sergia Mihala, pretože nesúhlasím a neverím v udávanie dátumov. Je to zavádzanie ľudí, sklame to ich srdce, ich očakávanie. Takisto nesúhlasím a dávam červenú vlajku na to, že pokiaľ niekto káže stále iba jednu tému dokola, tak ani to není OK, pretože Božie slovo má veľa čo povedať do rôznych oblastí života. A nemôže byť predsa našou jedinou témou kázania len Pánov príchod alebo vychvátenie. Čiže máme tu evanjelium, ktoré je dôležité, pretože ľudia sú spasení skrze evanjelium a nie na očakávanie, na vytrhnutie. Takže kľúčové sú tu kopu ďalších vecí z Božieho slova a potrebujeme ľuďom hovoriť celé Božie slovo. To, čo je vhodné a potrebné v daný okamih. Takže ja som bratovi Sergiovi napísal pod jeho videá posledné 3-4, že nesúhlasím s tým, čo hovorí a nech mi vysvetlí, čo a jak myslí na konkrétnych veršoch. Ja som dal svoje verše ako protiargument, ale on názorovo odmietol a povedal, že ja by som sa mal prebrať. No máme tu 23. 24. a proroctva mnohých falošných bratov, ktorí predpovedali vytrhnutie na toto obdobie, na obdobie Roš Hašana sa nenaplnilo. Takže je to výzva aj pre nich, aby činili pokanie a prestali s týmito vecami udávania dátumov, pretože je to lož, je to klamstvo. Božie slovo hovorí jasne. A 1. Timoteova 6, 13 až 15 je prekrútenie verša, pretože tam sa nehovorí o žiadnom zjavení dátumu cirkvi, ale o zjavení Ježiša Krista v deň, kedy ho pošle Otec. Že je tu prekrútenie Božieho slova. Ja len dúfam, že títo bratia, ktorí boli blízko nás nezavádzali, nenaťahovali a nezneužívali naše publikum alebo ľudí, ktorí nás sledujú, aby si získali svoje publikum. Čiže modlím sa za týchto bratov, aby Boh im zjavil pravdu, aby mali odvahu robiť pokánie, verejne sa ospravedlniť za to, čo urobili a prestali s týmito vecami, pretože nie je to dobré, nerobí to dobre človeku. My máme očakávať na Pána kedykoľvek, pretože vychvátenie nemá podmienku biblickú, pretože proroctvá sú dané Izraelu a vychvátenie vychádza z tajomstva dané Pavlovi. Takže tajomstvo nemá podmienku, proroctva majú podmienky, ale vychvátenie nespadá pod proroctva, pretože Izrael bol zasľúbená zem a všetky tie veci v tom procese, aby sa Izrael dostal do svojej zeme, aby potom v tej zemi kráľoval skrze svojho Mesiáša. Takže sú veci, ktoré sa naplňa cez Izrael a sú veci, ktoré sa naplňa cez cirkev. Izrael bude prebývať na zemi a cirkev bude prebývať v nebesiach. Že dneska sme spasení skrze evanjelium milosti a aj Židia, ktorí uveria v Mesiáša, Ježiša Krista, tak tí sú spasení tiež skrze milosť, pretože nemôžu byť spasení skrze chrám, pretože ich chrám nestojí, takže ich hriechy nie sú prikryté. A keď tento čas milosti pominie,
tak bude Boh pokračovať a dokončí tú svoju záležitosť s Izraelom, aby si ju preosial, vyčistil a prešli sme do nového obdobia, kde po veľkom súžení bude zlikvidované každé náboženstvo, každá falošná viera, modlárstvo, finančný systém, všetko toto, čo dnes poznáme, zanikne a bude vládnuť len Ježiš Kristus z Jeruzalema celému svetu a bude 1000 rokov mieru a pokoja. Takže ja dávam červenú vlajku Sergejovi Mihalovi aj ďalším bratom a sestram, ktorí udávali dátumy, ktorých predpovede nevyšli a mali tú odvahu dávať znovu dátumy. A zase im to nevyšlo a dávali zase dátumy. Nesledujte tých ľudí. Najlepšia vec, čo môžete urobiť, je zrušiť ich odber, prestať ich sledovať. A nebuďte spoluúčastníkmi na tomto klamstve, pretože je to lož. Nie je to pravda, Božie slovo hovorí, že nikto nevie deň, ani hodinu, ani syn, kedy príde Ježiš na zem, kedy ho Otec pošle. Ten princíp vychádza z galilejskej svadby, kedy len Otec vie, kedy pošle syna po nevestu, aby si ju zobral domov. Pretože syn stavia dom v otcovom dome. Takže iba Otec vie, kedy je tá správna chvíľa. A keďže to nevie ani syn, ktorým je Ježiš Kristus, tak sa nemôžeme staviať nad túto úlohu, schopnosť či vedenie alebo porozumenie týchto vecí. Nemôžeme ísť nad Ježiša Krista, nemôžeme ísť nad Boha. Takže veľa ľudí tu je takých, ktorí budú a za mňa stále obraňujú týchto kazateľov, ktorých predpovede nevyšli. A vyzerá to na ducha čarodníctva, ducha veštenia, kult osobnosti a takéto veci korenia vždy z nejakého problému, ktorý môže byť prioritne zlé základy biblické, zlí učitelia a potom sa to už nabalujú ďalšie veci. Čiže keď to nie je ošetrené, keď tie základy nie sú ošetrené, tak vznikne časom problém. Nemusí to byť hneď, ale časom sa to ukáže. A keďže Boh teraz preosieva svoju cirkev, je napísané, že súd Boží začína od domu Božieho, ale nie až v nebesiach, ale tu na zemi, pred jeho príchodom, tak to je to, čo sa deje. Takže, bratia a sestry, je na vás teraz, či súhlasíte s tým, čo som ja povedal, alebo nie. Ak sa vám nepáči, môžete zrušiť odber kanála, nemusíte ma sledovať, nie je to povinné, takže sami sa rozhodnite, či budete nasledovať falošných prorokov, ktorí udávajú dátumy vytrhnutia cirkvi, čom písmo nám jasne hovorí, že nikto nevie ten deň, ani hodinu. Takže toto udávanie je falošné, je to márne, zbytočné. Ja mám okolo seba bratov, s ktorým takéto veci riešime. Vždycky treba stať na Božom slove a porovnávať ho s Božím slovom. Nikdy nie je vízia a sen, ani vízia nad Božie slovo. Božie slovo musí potvrdiť ten sen alebo víziu. A keď je tam niečo, čo vôbec nesúhlasí s písmom, tak to nie je pravdivé, je to falošné, nie je to od Boha. Takže toto som chcel povedať, aby bolo jasné z mojej strany pre vás, aký mám ja postoj voči udávaniu dátumov. Ja očakávam na Pána, ja verím o vytrhnutie, ale žijem tak, ako by Pán ešte nemal prísť, ale žijem aj tak, ako by mal prísť každú chvíľu. A
A môj duchovný stav, alebo vnímanie aktuálne je také, že týmto dňom, týmto Roš Hašana obdobím, čo teraz je tieto 2 dní v Izraeli, sa urobila akási čiara rozdelenia alebo prečistenia cirkvi. A odteraz je vytrhnutie možné kedykoľvek a budem úplne inom nastavení teraz, ako som bol doteraz. A kedykoľvek môže byť vytrhnutie. Takže ja budem tak pracovať, tak fungovať a tak žiť, aby som bol pripravený, pretože ja to vidím tak, že najprv som to chcel prirovnať k lietadlu, hej? Že lietadlo je už pristavené a my čakáme, kedy môžeme nastúpiť. Ale to by sme museli povedať o tele. Lenže my nečakáme na telo. My čakáme na pohyb ducha, lebo to všetko vykoná duch. Takže tí, čo sú pripravení, ktorých Pán pripravil, tí už v duchu sedia, my už v duchu sedíme v tom lietadle a čakáme len, kedy Otec pošle pilota. A tým pilotom je Ježiš. A ten nás potom vezme hore k sebe skrze Svätého Ducha, ktorý nás premení na slávu, aby som bol jemu podobný. Vyzerali sme tak, ako je on. Čiže verím tomu, že my už duchovne sme v tom lietadle, alebo v tej lodi, obrazne si to môžete preložiť, ako vy chcete. A my už čakáme len na povel, kedy. Pretože vy nestihnete reagovať na tú situáciu. Pretože to zatrúbenie bude okamžité a vieme, že je napísané, že ako vychádza blesk od východu na západ a v mihnutí oka sa to udeje. V mihnutí oka. Takže vy nestihnete povedať ani slovko. Oni si uvedomí. Duch Boží nás verím uvedomí, povie nám, že už sa to ide diať. Že nášho ducha pripraví, naštartuje a neviem, v ktorej sekunde sa to proste udeje. A zrazu z jedného okamihu na druhý zmeníme naše pôsobenie. Zmeníme miesto pobytu. A zrazu nebudeme tu, ale budeme niekde úplne inde. A svet sa spustí do režimu Izrael, veľké súženie, súd bezbožných ľudí a naplňanie zjavenia Jána. Takže toľko pre tento deň. Toľko som chcel iba povedať. Majte požený čas, buďte požení, stojte na Božom slove a Maranata, Pane príď.